7. júla sa v areáli u kostola svätej Margity Antiochijskej pri Kopčanoch opäť stretli veriaci na liturgicko-spoločenskom podujatí nazvanom Cyrilometodská ratolesť. Slávnosť bola pokračovaním začatej tradície, ktorá sa tohto roku konala pri príležitosti 1156. výročia príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Spoločne ju zorganizovali obec Kopčany, farnosť Kopčany a mesto Holíč. Na podujatí sa spolu s veriacimi z celého okolia zúčastnili aj predstavitelia Holíča a Kopčian i Trnavského samosprávneho kraja. Svetú omšu celebroval s kňazmi skalického dekanátu pomocný biskup a generálny vikár Bratislavskej arcidiecézy Jozef Haľko. V homílii okrem iného pripomenul význam i posolstvo svätého Cyrila a Metoda, ktorý v rámci svojej misie priniesli na naše územie kultúru a písmo, ale tiež vieru a bohoslužobný jazyk, ktorým ju hlásali. Uvažovali, ako utvoriť niečo, čo do tej doby nebolo, aby určité spoločenstvo ľudí, teda našich predkov, oslovili zrozumiteľným spôsobom a tým zrozumiteľným spôsobom im priblížili živú vieru v Ježiša Krista. A vymysleli písmo, hlaholiku, aby to, ako sa oni rozprávajú, spôsob, ako hovoria, samohlásky a spoluhlásky, ktoré používajú, aby to v tom jazyku bolo vystihnuté a aby im zrozumiteľným spôsobom mohli dávať ďalej evanjelium. Účasť hlavného celebranta na týchto bohoslužbách mala i jeden osobitý význam. Presne pred 25 rokmi, 4. júla 1994, bol Jozef Haľko vysvetený za kňaza a pred 10 rokmi ho pápež Benedikt XVI menoval za kaplána jeho svetosti. Bratislavský pomocný biskup prijal pri tejto príležitosti v rámci liturgickej slávnosti blahoprianie od pátera Viktora, ktorý ho odovzdal v mene všetkých prítomných. Liturgicko-spoločenské podujatie opäť spojilo stovky veriacich. Niektorí prišli v tradičných ľudových krojoch. Takto oblečení priniesli hlavnému celebrantovi obetné dary. Aj tohtoročnú slávnostnú bohoslužbu sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru pri rímsko-katolickom kostole svätého Martina v Holíči. Na záver páter Viktor z holíckej farnosti poďakoval organizátorom za prípravu podujatia a všetkým prítomným za účasť, ktorým potom otec biskup udelil požehnanie. I Syn, i Duch Svätý. Idite v mene Božom.